Najskôr z neho spravíš hrdinu. Potom z neho spravíš vinníka. A potom sa čuduješ, že sa mení. Žena, uvedom si, koľkokrát muž kvôli tebe ide do nepohodlia. Koľkokrát prekročí svoj bezpečný priestor, aby si ty mohla zostať v tom, ktorý vytvoril. Pred 1000 rokmi by šiel bojovať za tvoju česť na život a na smrť. Dnes nebojuje mečom, ale tlakom, zodpovednosťou, očakávaniami a strachom zo zlyhania. Boisko sa zmenilo, princípy nie. Keď mu rozprávaš o probléme a potom mu povie, že ťa nepočúva, on už dávno hľadá riešenie. On počúva inak. Nepočúva len emóciu, počúva hrozbu, ktorú chce odstrániť. Už na začiatku vie, akému nepohodliu sa vystaví, aby si bola spokojná, aj keď mu nerozumieš. Snaží sa vyhovieť. Koľkokrát urobil niečo, čo sa mu nepáčilo bez slova. Koľkokrát si ohrozila pokoj, ktorý vybudoval. A on namiesto výčitky vytvoril nový plán, aby dal veci späť do bezpečia. Stal sa pre teba samozrejmosťou, istotou, nutnosťou. A v istote sa začínaš nudiť. Chceš adrenalín, chceš znovu cítiť iskru ako na začiatku. Pamätáš si, po čom si túžila, keď si s ním začínala, dal ti stabilitu. Otvoril ti svet, vytvoril zázemie a práve v tom bezpečí sa ti to začalo zdať obyčajné. Bolo ti málo, ukážeš na neho prstom, vieš, že sa nebude brániť, vieš, že nebude bojovať proti tej, za ktorú roky bojoval muž. Dokáže bojovať celý deň so svetom, ale bojovať doma proti žene, ktorú chráni, to sa dlhodobo vydržať nedá. Keď večer radšej ide inde, neznamená to vždy, že ťa nemiluje. Možno len nechce ďalšie boisko tam, kde mal byť mier. Možno je unavený z toho, že kde mal nájsť pokoj, tam nachádza útok. Tvrdila si, že si diamant, tak prečo sa z diamantu stal obyčajný kameň? Diamant je vzácny, keď si váži miesto, kde je uložený kamene všade. Koľkokrát si povedala, že to, čo robí, je málo. Koľkokrát si zľahčila jeho snahu. Koľkokrát si prekročila hranicu a čakala, že to unesie. Jedného dňa prestane robiť to málo. Prestane sa snažiť tam, kde je jeho snaha zosmiešňovaná. A potom povie, že nebojuje. Za lásku sa nebojuje. Láska je alebo nie je, rešpekt sa nedá vynútiť a zrada sa nedá zmyť sprchou ani výhovorkou. Ego sa často tvári ako sila, ale v skutočnosti rozkladá to, čo mohlo rásť. Ak chceš bezpečie, vytváraj ho tiež. Rešpektom, úctou, uvedomením si, čo máš, kým to ešte máš. Pretože život má zvláštnu vlastnosť, keď si nevážiš veľa. Na budúce dostaneš menej, aby si pochopila hodnotu toho, čo si stratila. A keď raz zistíš, že on ťa nepotrebuje, ale ty jeho áno, môže byť neskoro. Potom už nepomôžu slova ani obviňovanie sveta. Svet ťa len privíta v realite, v ktorej on žil celý čas. Ak sa ti toto video páčilo, daj like a odber. Ak máš chuť tomu niečo povedať, napíš komentár. A pokojne to zdieľaj s niekým, s kým si myslíš, že to má význam.